No dávajte, ideme natáčať. Poďme natáčať. No, Adam, natáčaj nás. Chcete? Polož si to. Počkaj. Urob si toto, úplne si to urob. A strihni to na špeciálnu úste. Dobre, ale nehuč, keď ideš, ok? Ukáž ruky sama. Dobre, takže poďme, no už natáčaš, dobre? Takže počkaj. Nič nerob, hej? Takže 3, 2, 1, 0. Čaute, vítajte u ďalšieho videa. Dneska som tu zase ja, Easy Vlogger. A teraz si môžete aj postrehnúť, že mám šátoček, lebo akože Angliu, čo som videl. A mám tu nového špeciálneho hostia. NVSK. Je to NVSK. Čau. Na čo si sem dneska prišiel? Jaj, alebo ja som prišiel za ním. A ináč, keď sa vám páči na tomto mieste, napíšte. Takže, teraz kameraman sa ukáž. Je to grafitis. Všetkých to ukazuje. Videli ste to? Áno, dobre. Vidíte tie grafity, čo sú tam? Tuto všade. Faka. Takže sú dosť pekné a toto je druhý deň. A dúfam, že sa na to budete tešiť, že sa vám to páči. A kameramane. A tak. Dneska sme natáčali futbal, ale ten tam nedám. Ale bolo to super. Bolo to super. A keď sa vám takto tam na to bol. Easy. No. Čo? No. Takže, jak sa vám to páči, tak mi povedzte. Teraz je strich. A čo bežím? Na čo bežím? Už viem. Takže idem prvý, dobre? Takže 3, 2, 1, 0. Ukáž mi kameru na ňu. Keď ukážeš tu na mňa, ale musíš takto. No. OK, keď sa vám páčil ďalší vlog, môžete ešte poslať. Teraz vám ukážeme vykopávku. Nerob. Neboj sa.